tomto krátkom videonávode si ukážeme, kde a ako nájdete vyhodnotenie vyúčtovania vašej dotácie, a to v podobe jednostránkového tlačiva, respektíve súboru vo formáte PDF. K exportu tohto dokumentu môžete prikročiť až v momente úspešného nahratia všetkých oprávnených výdavkov k vašej dotácii v rámci vyúčtovania. Kde tento dokument a export nájdete, si ukážeme. Na ľavom menu dáte dotácie. V sekcii podané žiadosti sa vám objavia jedna alebo dve žiadosti, v ktorých ste boli úspešní. Pokiaľ máte úspešné dve žiadosti, tak musíte tento dokument exportovať dvakrát. Kliknete si na detail žiadosti, na pravej strane nájdete export a vyexportujete súbor pod názvom výdavky. Dokument sa vám stiahne a pre ukážku si ho otvoríme. V tomto dokumente, ktorý má jednu stranu, nájdete základné informácie o poskytovateľovi, dotácii, názov vašej organizácie, IČO, poskytnutú sumu dotácie. V tomto konkrétnom príklade pre ukážku je to 2000 a aká suma bola na základe nahratia všetkých oprávnených výdavkov vyúčtovaná k tejto dotácii. V tomto momente a v prípade je to 2761,50. Tento dokument si vytlačíte, vypíšete potrebné údaje a na základe pokynov od mesta budete pokračovať ďalej. V prípade nejakých otázok samozrejme kontaktujte vaše mesto.